Lidl uvádza cenové hity na víkend. Cesta do srdca Talianska, ktorú môžete uskutočniť vďaka talianskej mozzarelle za skvelú cenu 49 centov. Príbeh o prelamovaní ľadov s mixérom s vymeniteľnými koncovkami iba za 14,99. A akcia plná emócií. Akcia hasenia smedu minerálnou vodou Budiš iba za 25 centov. To nemôžete zmeškať. Cez víkend v Lidli.